budú behať. Aha. Enemy helo. Poďte. Nemáš? Enemy Ale helo. mám. Ukáž, vyskočil hen. Hneď sa dostrali. Enemy helo. Saturnárie. Zabil som ho. Čo? Down. Išiel down. No. Dvaja vyskočili. No, tak jeden asi nestihol. Ale žije, takže bol niekde tesný. Počúvaj, teraz nám pri... Mám druhý pohárik, ja som agresívny. Aha. Druhý som sa bíli. Enemy. Enemy UAV overhead. Keď ja mu dám modrý a ty ho netrafíš. Ja neviem už. Hej, kam idete? Friendly loadout drop on the Ja way. nemám náboje tiež. Nemáš do pily náboje? 0. Edo. Gun ammo for the launcher. I'm not on Anamel. Gas is closing. Get to Aj. the safe zone. To je smutné, keď Čuky ho zabije. Šuky ho zabil Eš, doma, no. a tam? On išiel do pizzerie po tú pizzu? Asi. Hej. A to čo robí? Len aké polohe. Kupí. Tam srdiečko. Vieme ho pohnúť nejako? Je tu nejaké auto? Viem ho pohnúť autom. Tam. Stíham to? Jasné. Či ne? A však zónu nejde. on Idem príde. ja, keď nejdeš ty. Musí byť tu. Robert, ty prosím, ty si bližšie. Posuň ho do zóny. A už tu bude zápas. je tu. I'll drive. Nevadí, ale môžeme ho posúvať do zem. Friendly. Som tam dal srdiečko. Taking shots. I will come along. Ja jebím. Oživ ho. Alebo počkaj, neoživuj. Neoživuj. Stand up. No, Tak tu musí prísť. I will come along. Going in. Ja snajper vyčasný sa. nevadí. Odkiaľ sniper zos... A ne, fiala, ne, nežuje. Kde? I'll drive. Môže byť. Enemy UAV overhead. Haló, do piče. Ja už... Train stationu. Gas is inbound. No, som tu. Dobre, tak nás oživ. Tak nás oživ. Oživ nás! Šuky! Aha. Pozor, pozor! Ne, poď za auto, poď za auto! Tak. Čo sa tu deje? On your feet. Tak tu zase ty. On ťa videl pod autom. Koľko ich je? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your Som ťa freedom. tlačil autom do zóny, Šuky, prosím pekne. Jak žije?